Zdravím všetkých slovníkov strany, dneska v tom ďalšom videu a dneska budem hrať znova NHL 24 a budem trénovať brankára. Neviem zatiaľ ovládanie a dúfame, že sa mi to bude dariť v tom. A zistil som to až teraz, že to vôbec funguje, takže môžeš trénovať brankára. Poďme na to. No, takže ak ste to už hrali predtým, tak zapnete takto, dáte tréningy a nácviky, tu máte tréning brankáře, ja to mám v češtine, alebo tak čeština. Potom si tu vybereš, aký tým, ja si dám ECL, dám si Slovensko, tak. Zmeníme si túto post, nie dáme všetkých 5 a dáme iný post. Týchto budem dať tu. Aha, dobre. Poďme pokračovať, ideme. Dobre. Poďme na to. Dobre, ovládanie vidíme. No to mi zatiaľ netreba a ideme hrať. Takže týmto sa hýbeme, aha, dobre. Čo robí týmto? Aha. Dobrý, rovno som to chytil hneď. Dobre. Dobre, chytil som to hneď, takže zatiaľ sa darí. Čo robí týmto? A týmto idem, dobre. Týmto, to, aha, dobre. Počkajte. Dobre, viem toto robiť. OK. Tyčku trafil, dobre. Dobre, zatiaľ sme v pohode. Toto video dneska nebude veľmi také dlhé. Tak je to iba tréning brankára. Dobre, chytil som to. Dobre. Presúva sa to furt, lebo vždy keď idú moji tam tí modrí, sú to stále Slovensko, ale modrý a takto na bielom. To som nestihol. Asi som mal, vždy keď idem sem, tak som mal hneď vykročiť, ale nevyšlo. A neviem, jak mohol vojsť do tej brány, ale nevadí, je to dva góly som dostal. Náhodné, nevedel som, kde je puk. A tretí gól padol. Teraz iba hrám prvýkrát takto, že trénujem brankára, čiže je to ťažšie pre mňa. Ovládanie. Dobre. OK. Dobre, stále máme Hala, aký brankár. Ich ho prvýkrát vidím. Wow, stihol som to chytiť. Dobre. To bolo tesné. To bolo strašne tesné. Stihol som to chytiť. Dobre, zatiaľ sa darí. A je tam gól.
Dobre, už aspoň viem, čo robí Bčko. Čiže keď pôjdu takto a už neviem, čo budú, tak ja viem stihnúť toto spraviť. Takže OK, už viem toto. Čiže ak pôjdu takto, tak nestačí len toto spraviť. No a toto mi trošku nevyšlo. Toto bola chyba pre mňa. Tyčka. Dobre, zatiaľ trénujeme. A toto zasa nevyšlo, to je moja chyba, lebo nedávam pozor. Musím povedať to úprimne, je to moja chyba, lebo nedávam pozor, čo sa deje tu. Ale už idú. Takže musím dávať dobrý pozor. Wow, to som chytil. Dobre, zatiaľ sa mi darí. Zatiaľ dobre. Dobre, pánik. Potkol som vlastného. Dobre, to bolo dobre vtipné. Rýchlo. Wow. Dobre. Stále dobre. Wow. Ty kokso, toto bol dobrý save. Pozrite si to ešte raz, dajte ešte dozadu a uvidíte, aký save to bol. To bol strašne neskutočný save. Chytil som to s týmto a týmto, že som spravil. Počkajte. Môžeme hodiť. Nesmieme hodiť. Čiže keď urobím toto. Počkať. Nie. Skúsil som výjsť, ale stále bojujeme. A Tatar ide. Tatar. Dobre, chytil som to. Dobre. Dobre, netrafil. To je dobré znamenie. A je tam gól. Nevedel som, kde išiel puk. To si myslel, že išiel tam, tak som preto robil toto, lebo som nevedel, kde išiel puk. Aj. Dobre, bojujeme. Stále. Stále bojujeme. Wow, to som už nečakal. Dobre, zatiaľ stále bojujeme.
Stále zatiaľ nič sa nedeje. Dostal som asi tak 4 či 5 gólov, neviem. Neviem. Dobre. Bojujeme stále. Stále. Wow. A ešte stále bojujú. Ani netrafil. Wow. Nič som nevidel a stále som to chytil. Wow. Epic save. Dobre. Ani som nevedel, kde je ten puk. Takže toto bola chyba ich, lebo ja som nevedel, kde je ten puk. Dobre, stále bojujeme. Dobre, jeden sa tam zranil. Toto som nestihol. Dobre, jeden sa tam zranil už, takže som to musel vystrihnúť. Stále pokračujeme. Tak nič. Nie som veľmi dobrý akože tamto. Lebo to prvýkrát hrám. Nehrám to druhýkrát. To vám nevyšlo. Sloválok. Ty kokos, toto som nevedel, kde je. Dobre. Au. A ide kratučká prestávka. Dobre, po krátkej prestávke sme už tu. Dobre. Tak nič, to nevyšlo.
To už som nevedel, kde ide. To už idú. Nestihol som dať Bčko. Dobre. Tak, dobre. Stále poviem. Ale Dáko sa im nedarí, lebo Dáko veľmi často nestrieľajú na mňa. Bo ich tam búrajú, malí modrí. Jaj. Dobre, zatiaľ sa darí. Už po mne začali strieľať. Len keď som vyšiel von. Už sa to ide. Nepodarilo sa mi, ale sa tam zasekol. Dobre, stále bojujem. A už ide. Tak nejde. A už ide Tatar. Tatarská omáčka. Už ešte stále idú. Dobre. Dobre, stále bojujeme, ako darí sa mi. Takže neviem, ako to dopadne.
Stále bojujú. Dobre ľudia, tak na dnes by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a uvidíme sa o niečom. Čau.